Dobrý deň. Pozdravujem všetky ženy so štýlom. Dnes si ukážeme základné cviky na pery. Pery starnú. Určite si všímate na starších ženách, ako sa vytvárajú vertikálne vrásky, ako sa pery zužujú. Pery sa nám naozaj vekom zužujú, ale nie je to len tým, že pera ako taká sa zúži. Jednoducho ochabne vnútorný kruhový sval ústny. Ten je zodpovedný za to, ako pera sa tlačí von. Pokiaľ vnútorný kruhový sval ústny ochabne, pera sa schová vo vnútri. A teraz si ukážeme jednoduchý cvik, ako tomu predísť. Predstavím si písmenko O. Vyšpulím pery do O, takto nejako. A teraz si predstavím imaginárny krúžok, ktorý je medzi perou, ktorý ako keby chcem stlačiť silno tou vnútornou perou. Ja idem tlačiť týmto vnútrom. Áno? Takže ešte raz. Predstavím si O, poviem O, pekne veľké ústa otvorím. A teraz zatlačím tie pery na seba, stlačam tú loptičku alebo krúžok alebo niečo, čo tam je a poďme. A zatlačím 1, 2, 3, 4, hej. A druhé. 1, 2, 3, 4, hej. A tretie. 1, 2, 3, 4, hej. A štvrté. 1, 2, 3, 4, hej, a ešte 1, zatlačam, silno, loptička tam je a ďalšie 1, 2, 3, 4, hej, a ďalej 1, a tlačím vnútrom a ešte výborne, a teraz ideme 30 malých a ideme zatlačať po sekundách. 1, 2, 3, 4, hej, 6, 7, 8. Ťažko sa tak rozpráva. 1, 2, 3. Ešte 10. 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1 a uvoľním. Pokiaľ ste cvičili správne, tak to budete cítiť niekde vo vnútri. A prejdeme na ďalší cvik a tým je klasické U. Takže teraz sme mali O. Rozdiel medzi O a U je v tom, že O tlačím pery na seba a pri U ich tlačím von. Ako keby proste von z tváre. Ja si to trošku sťažím, priložím si ruky na lička, takto, a teraz poviem U. A teraz cvičím vonkajší kruhový sval ústny a poďme. Pera musí byť úplne biela. Všetko musí byť spevnené, ako kameň sú ústa. A vonku tlačím. Ruky jemne dozadu. A druhé. 1, 2, 3, 4. Hej. A tretie. 2, 3, 4. Hej. A štvrté. 1, 2, 3, 4. Hej. Piaté. 1, 2, 3, cvičím. Špúlim pery poriadne, musí byť pera úplne tuhá, úplne tvrdá a biela odkrvená. Keď je biela, vtedy cvičíte správne. A poďme. 1, 2, 3, 4, hej, ešte. 1, 2, 3, 4, hej, ešte. 1, 2, 3, 4, hej. A posledné teraz. 1, 2, 3, 4, hej. A ideme 30 malých. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4. Ešte 10. 10, 8, 7, 6. Poriadne. 4, 3, 2, 1. Výborne. Keď ste cvičili správne, máte takú ako keby zdrevenenú peru. Čo je dobrá známka toho, že ste cvičili správne. A teraz si ukážeme posledný cvik, ktorý ste už v podstate raz so mnou cvičili, ale je veľmi efektívny, ja ho mám veľmi rada a môžete ho cvičiť aj počas šoférovania a tým je klasický bosk. Takže vyšpulím pery do bosku a cmuknem.
Peru zatlačím jednu na druhú. Musí byť poriadne odkrvená, takže poďme. A cvik s intenzívnym tým, že cmuknem na záver. A druhé. Tretie. Štvrté. Piaté. Šiesté. Siedme. Osme. Deviate. Desiate. A 30 malých, poďme. Ešte 10. Tak, a dnes to máte za sebou. Pri tomto cviku ste určite cítili perie, tiež je taký trošku drevený pocit a ja to cítim veľmi na tých perách, ako mi mravenčia. Ten pocit mravenčenia je úžasný a je to zase známka toho, že ste to cvičili správne. Inak tento cvik určite ocenia aj šoféri spolu vodiči na ceste. Keď budete posielať takéto vzdušné bosky, tak určite niekoho aj rozveselíte. Ďakujem veľmi pekne, teším sa na vás v ďalšom pokračovaní, kde si precvičíme zase inú partiu. A prajem zatiaľ pekný deň alebo pekný večer. Majte sa pekne.